Капурі тогорочного екзит фестивалу ще отворили 7 юлія на 19 годин і буде отворені по недjelju 10 juli. Organizatori najavili, že tog rok bude rekordni po číslu naščeviteľov. Medzi veljima binami i toho roku še na Exit festivalu nahodzi X Bass Bina. Jak prešlo пририхтування за тогорочний Exit festival? Eto, super prešlo, z ohľadom, že sme počali to od tu kolo nového roku, tá je skoro pol roka. Koniečno sme privedli pri kraju, dúfam, hoď počína Exit, ale za nás to všetky projektovania pri kraju. Bolo dosť naporno, maily, prehvárky, dohovariania, z ohľadom, že máme skoro 40 do 50 vykupno vyvodzáčov, takže je to koniečno, ja varím, že prišlo to deň, že počína Exit i ledvo čakáme da všetko vytvorí, ako sme zadumali i da bude všetko u najlepšom šore. Кілька нашчевителів очікується того року? Naščeviteľov očakujeme u veľkým čísle, pretože s ohľadom na prešli festival, kde kapacitety boli zmenšaní pre pandémiu, co nás zadesela i všetko. Takže toho roku veľa šľobodnejšie, nie ani testiranja, propustnici, jak by še hovorilo. Takže toho roku baš očekujeme veľkú naščevenosť. 22. Exit festival še od prethodnih festivalov rozlikuje po tim, že pre svoju muzičnu programu povjazuje rižni generaciji. Drugi večer festivala nastuplja Nick Cave, Max Wolf, Hani Dion, Denis Schult, Marcello i velji drugi vyvodzače.